Všetky vítám, všetky zdravím. Začíná se další díl, kde se snažím dostat někdy do Grandmaster ligy. Tentokrát nebude to živé kecaní, protože i když jsem živo kecal, tak se mi podarilo hrát to, či já vím, snažil jsem se, a se mi to podarilo. Vlastně nebudem mluvit, jak to dopadlo, vůbec ne. Povím len to, že nahrával jsem to. Yep. A zajímavé na této hře bylo to, že já jsem to nahrával, len zabudol jsem stlačit také tlačítko kuzelné, že nahrávat. Takže keď sám snažím se, hovorím tu všetky možné vtipné hlupoty, aj to se dokonce podarilo. A čo z toho? Nič. Protože jednoducho zabudol jsem tam dať, že nahrává se, a tak to potom dopadlo nejako. A dám rychlost na 4x. Aby to bylo trošku rychlejšie. Takže tak mojím oponentom je God Leo, takže zlatý levík. A ako možno vidieť, ide na otvorenie, kde sa používa Forge a nejaké piloníky, kanoniky a Gateway. Forge Fast Dispense tomu to nadáva. A ja sa zatiaľ pokúšam o urobenie trošku netradičných trozákladní okamžite. Vlastne možno aj je to tradičné, ale nemal som potom peniažky na Queenie. Tam early expense. Yep. And this was a bit crazy. No money for queens. Over. I know. Takže toto už idem zpomaliť. Nie je to len kradva. Ako možno vidieť, 44 supply proti 37, teraz 48, takže momentálně to vyhrávám, čo je tak aj celkom bežné za Zerga. Vyzerá to priamo tak, že vytvára sa tu Stargate a hneď je Void Drain. Vytvára sa tu aj ďalší Stargate a ako možno si všimnúť, bude to ďalší Void Drain, takže všetky suroviny sú. Máme tu jeden gaz, dva gasy, tři gasy, čtyři gasy, takže he is going for Skytos. A tu možno vidieť, že máme tu čoraz viac týchto průdušných budov, preto nemôže sa budovať z jednej, to by bolo úplne hrozné. A zároveň možno vidieť aj to, že má veľmi rýchlo dobieha. Vytvára nových pracovníkov. Podobně jako já. Když si tu pozrieme Unity, tak on, já mám 35 dronů, on jich má 42 na těchto probou. Income je teda velmi podobný, ale on má oveľa viac plynu. Pomůže získává naozaj obrovské množstvo plynu a proti tomu se ťažko hrá. Mám plán ísť na Rouče s tým, že som veľmi zvedavý, čo to vidím. Teraz som dal tohto changelinka a nevšiml som si všimnul, že čo ho vlastne zabilo, tak zabil ho Void Ray. A teraz vidím, že nemôžem nič robiť proti týmto Skydosom, tak som išiel na útok. Nešiel som na útok, pretože nemôžem s týmito vôbec nič robiť, s týmito onými hnusutmi, tak som aspoň zničil trošku tieto pilóny, tak som ho pekne spomalil. Problém je ale v tom, že nemám veľmi ako zničiť týchto rejov. Takže išiel som na korupterov, kde ťa vidím, Spire mám, teraz to bol na chvíľočku supply bloknutý. Fíha, to sa mi dobre podarilo. Teraz mám takúto znevýhodu. Vytvoril som armádu, poslal som na neho a úplne ho rozbili týto. Môžete si pozrieť, že 5, 7, 4, ťažké angličtiny tu hádžu. To má napríklad 8 zabití. Takže naozaj poslal som armádu, prišiel som o ňu. Bohužiaľ, amen, koniec. I wonder why he doesn't attack now. I was thinking about it and the
Já teraz tu píšem po anglicky, tak se soustředím. Didn't... ako tu možno vidieť, robím tu momentálne koruptorov. Koruptorov. Koruptors are so bad. Išiel som na nich, pretože automaticky rozmýšľam, že anti-air, tak to je bolo úplne perfektné. Ale... A tu už prichádza akurát veľká nejaká battle medzi mojimi lingami a koruptormi. Je to taká bežná kombinácia, pretože lingovia nepotrebujú žiadny plyn, zatiaľ čo títo, všetky tieto letecké jednotky potrebujú veľmi veľa plynu. No a tak som zanedlho išiel na mutalisky. A to už bude nejaká tá battle. Ideme na to, ideme. Si možno všimnúť, že napríklad... No a čo si tu možno tak všimnúť? Moje tieto dielka sú úplne kaputné. Ani nezapína túto špeciálnu vec na útok proti armored jednotkám. Shoot, attack, game. Teraz zase mohol zautočiť a úplne ma zničiť, ale nezautočil. Spôsobil to teda, že ja som vo veľkých problémoch a tak trošku riskujem a vytváram čo najviac si týchto pracovníkov. Vyrába momentálne, kde mám počet probov? 4, to je zatiaľ málo, ale bude oveľa viac. A snažím sa urobiť si nové základne a všade sa postarať o plyn, čo mi ide úplne na figu. Fakt mohol som to trošku lepšie naplánovať, takže naozaj žiadny taký superman nie som. Ale tu mi chýba zatiaľ plyn. Tu plyn už mám. Tu plyn ešte nemám, lebo som ešte začínal. A začínam robiť postupne nejakých tých hydraliskov, či hydraliskov, mutaliskov. Mám momentálne dostatok plynu, čo som veľmi rád, ale aj tak potrebujem viac. Ale nemám dosť minerálov, takže zároveň robím aj mutaliskov, aj dronov, aj nejaké dobroty. A ja tu akurát vidím, že on si tu... he is building canals. Stáva tu kanóny, pretože asi vycítil, že proti vedrovi musím ísť na mutalisky. Aj pretože koruptory sú úplne na figu. Vlastne jediná vec, ktorá dokáže zničiť vedrovi, je dostatok mutaliskov. Na to treba jednoducho myslieť. Aj preto tu má Voidray a Stalkerov. Ešte keby malo skôr Voidray a... ako sa to volajú? Fénixov. Tak to by ma úplne rozbilo, ale nemá. Takže ja robím zatiaľ pekne krásne tieto lietadla. A môžeš si pozrieť teda, že môj supply je úplne iný. Head. Supply. Feel much stronger. Píšem tu, že nech sa pozrie na supply, na tieto čísla, že stále je oveľa silnejší. On čaká na 200 a to nech si čaká. Vidím, že si tu stáva Twilight Castle, stáva si tu nejaké pilovníky, drobnosti, ale nepripravuje nejako veľa jednotiek. Samozrejme nejaké tu varpuje cez tento pilovník. Už 7 má zabití táto Mothershipcore. 10 dokonca. No dobre. No a ja čo robím zatiaľ, tak to je toto, lietadlo. Veľa lietadielok vylepšujem nejaký ten útok. A už teraz sa taký ten rozdiel medzi nami zmenšuje. Pretože ja si tu robím
týchto mutaliskov. Mutaliskovia sú veľmi dobrí, ak sa použijú správne. Ak je, to jednoducho niekto naozaj vie, ja to nejako brutálne dobre neviem. A zároveň sú veľmi dobrí vtedy, keď majú rôzne upgrady a ja na tých upgradoch pracujem. Si to asi pomalšie, ako by som mal. Tam tu. Tak. Ja dobre, čo to ešte môžem urobiť, tak môže sa pozrieť, že on ide na nejaké stormy. A samozrejme ide aj na... Tento vylepšený... On ide na vylepšený kariér, ale pritom žiadny kariér nemá. Mohol ísť radšej na toto, že vylepšiť Fénixov. No a stáva ďalšie Stargatey. A má momentálne 4 základne, čo je naozaj... Už neviem, má momentálne 5. A keď je to tie základne, kde je 0 pracovníkov napríklad. No a teda to už vyzerá nejaký ten boj. Ako možno vidieť, look at Sully now. Too much waiting. To je napríklad, že je vystrašený z mojich mutov a ja sa vôbec nedivím, pretože idem teraz do útoku a všetky tieto kanóny padajú k zemi. Úplne okamžite. A tam sa mu to zničiť ekonomiku. Ale s tou ekonomikou veľmi mu to ani nepoškodím, pretože už tu prakticky nič není. Len môžem mu zničiť tieto budovy. Zároveň mu idem po kanónoch a snažím sa ho nejako zablokovať. Zablokovanie ešte nie je, ešte stále nie. A či niekedy bude, ťažko povedať. Takže tak nejaké kanóny popadali. A už je zablokovaný. Výborný. Preč, nie som na teba zvedavý. V takejto pozícii som si povedal, že dám sa priamo na odpor. S tým, že strácam tu veľmi veľa a stráca veľa aj on. Napriek tomu, že po mne pohádzal nejaké tie burky, tak ja stále žijem, stále nejako existujem. A moja armáda je tu na... Kde je? Tu. To je moje nové lietadlo. No a už sa semka blíži, aby sa niečo robilo. Sú tu Arkony, a tak proti Arkonom idem samozrejme preč. Sa im trochu bojím, majú veľké zubky a tak rôzne. Zničím cestou tento pilónik, aj keď niečo ma tu stálo. A on je teraz na oveľa horšej pozícii ako som ja. Kaiserk. Dobre, takže... Títo moje Zerglingové sú síce slabí, teoreticky, ale sú 2-2, majú nejaké upgrady a majú obrovský air support. Tak táto základňa ide spadnúť. Ide padnúť veľmi rýchlo. Čo sa teraz aj teoreticky podarilo. No a ja sa nebojím, idem nejako do útoku a vlastne to som aj nemal ako nejako nastavovať, že kto pôjde na koho, trošku mi to aj sekalo. Aj teraz mi to trošku seká. No a idem proti týmto kolosom, tých som mohol asi nechať úplne na pokoji. Teď asi nie. No a teraz je dôležité zničiť túto základňu. Tak toto vyzerá, keď Skytos prehráva, pretože vybudovať takú silnú armádu je naozaj ťažké. Za Protossov treba na to veľa zdrojov, aby sa nič také podarilo. No a zároveň je dôležité veľa času a ten čas práve mu nechcem dať. Vytváram si novú armádu. A tento je nejaký šťastný, tuto Dark Templar. Scary Dark
skvělý DT. Takže tohto se fakt jakože bojím a těžký respekt před ním. Akurát ani jsem ho neviděl a podal jsem ji vyhnout. Tyto Fenixy jsou vlastně ta ideální možnost proti mutaliskom, ale bylo jich příliš málo, naozaj málo na to, aby mohli urobiť naozaj nějaký velký rozdíl. Tu stačí zničit zo pár kanonů a zo pár pilonů. Může dokonce rýmovať, že kanon a pilon, fajně. No a keď se mi to podarí, tak on zase bude velmi obmedzený ekonomicky. Tu mu pokápali všetci pracovníci. A tak toto vyzerá, keď je naozaj sa niečo podarí. Takže tu hra končí. Napíšem tu, že hope you enjoy it. A pozeral som to za tuto s kamošom Šaragatom, aj som s ním nejako si zahral kedysi. A tak to vyzerá táto hra, dúfam, že sa páčila aj vám. Vyhral som to, pretože som prehral úvodnú bitku, išiel som na mutalisku a mutaliskové sú veľmi dobrí. Zároveň by som niekoľkokrát mohol prehrať, keby bol jednoducho odvážnejší a keby tu jeho silnú armádu poslal do útoku, nie do nejakej obrany. Yep. And this goes to YouTube now. Thanks for watching. Dobre, takže ešte mu poviem, že ide na YouTube, čo bude úplne nadšený. A uvidíme. OK, takže majte sa krásne a ako to už býva, píšte básne.